samotná výva alebo kolekcia, ktorá sa vykreovala minulý rok, mala také ako keby dve fázy. A tej prvej fáze sme sa najprv inšpirovali architektúrou Výmeníka na Važeckej a potom prišla tá téma tradície. Takže sme si povedali, že túto líniu z toho roku 2014 ponecháme, keďže ešte nová kolekcia samozrejme nie je hotová, tá sa ešte len teraz začína v týchto dňoch pripravovať. Teraz je v príprave nová kolekcia. Tak nejak som si to ukrývala ako tajomstvo, celú tú koncepciu a tému, ktorej sa to bude niesť. Ale teraz to už môžem prezradiť. Nová kolekcia sa bude niesť v téme historickej. Celé sa to bude volať Grófka. Budeme inšpirovaní úžasnou ženou, ktorá svojho času bola označovaná ako najsilnejšia Európanka. Je to konkrétne postava grófky Heleny Zrínskej, matky Františka Rakociho II. A okrem toho, že to bude veľmi špecifická kolekcia, ktorá bude rozdelená do dvoch fáz, bude to taká na začiatok taká od couture moda a potom také klasické kožul veci, ktoré budú inšpirované barokom a týmto historickým odevom. No ale dôležité je aj to, že k tomu bude nabalený veľmi krásny projekt a prvá samostatná prehliadka Vivi ako takej v samostatnej prezentácii. Príjmeme každú šikovnú ruku, aj tú menej šikovnú, pokiaľ je kreatívna. My sa tešíme určite tomu, keď k nám prídu aj nejakí ďalší noví ľudia. Určite sa nájde nejaké miesto medzi nami, lebo Viva je predovšetkým o takom tom aj ľudskom duchu a ten kolektív žien, ktorý tam je úžasný a je úžasný práve preto, aké sú.